Každý deň sme v kontakte s našimi autami a mobilmi a v dnešnej dobe je takmer nemožné žiť bez nich. Autá sú zodpovedné za to, že sa dostaneme rýchlejšie na vzdialené miesta a mobily sú takmer súčasťou našich vlastných tiel. Ale existuje prvok, ktorý sa používa ako v autách, tak aj v elektronike, ktorú používame. Dnes ti poviem, čo je paládium a prečo je kľúčové pre autá a elektroniku. Dnes budeme hovoriť o kove, ktorý si pravdepodobne nikdy nevidel, ale nachádza sa prakticky vo všetkých moderných autách a v rôznych elektronických zariadeniach, ktoré používaš každý deň. Už si sa niekedy zamyslel nad tým, čo umožňuje autu znížiť znečistenie, ktoré produkuje? Alebo ako je možné, že malá elektronická súčiastka dokáže prenášať elektrické signály tak efektívne? No, odpoveď na tieto otázky sa skrýva v ušľachtilom kove nazývanom paládium. A dnes si vysvetlíme, čo je tento taký výnimočný materiál a prečo je absolútne nevyhnutný pre moderné technológie. No paládium je chemický prvok označený symbolom PD v periodickej tabuľke s atómovým číslom 46. Patrí do špeciálnej skupiny kovov známych ako kovy platinovej skupiny, ktoré sú považované za ušľachtilé kovy. Ale čo presne znamená byť ušľachtilým kovom? Ušľachtilé kovy sú tie, ktoré majú mimoriadnu odolnosť voči korózii a oxidácii, čo znamená, že nehrdzavejú ani sa ľahko nedegradujú, keď sú vystavené vzduchu alebo vlhkosti. Paládium má bielo-striebornú farbu a je jedným z najvšestrannejších kovov, ktoré poznáme. Ale viete, prečo je taký výnimočný v porovnaní s inými kovmi? Odpoveď spočíva v mimoriadnej chemickej vlastnosti paládia. Jeho schopnosť pôsobiť ako katalizátor. Katalizátor je látka, ktorá urýchľuje chemickú reakciu bez toho, aby sa pri procese spotrebovala. Predstavte si, že máte dve chemické zlúčeniny, ktoré sa musia premeniť na tretiu zlúčeninu, ale táto premena je prirodzene veľmi pomalá alebo ťažko uskutočniteľná. A práve tu prichádza na rad paládium. Keď je prítomné paládium, dokáže túto reakciu uľahčiť, vďaka čomu prebieha oveľa rýchlejšie a efektívnejšie. Ale ako presne to paládium dokáže? Katalytická vlastnosť paládia funguje preto, že dokáže absorbovať plyny a molekuly na svojom povrchu, čím vytvára ideálne prostredie pre priebeh chemických reakcií. Táto schopnosť je taká účinná, že jemne rozdelené paládium je považované za jeden z najlepších katalizátorov pre reakcie hydrogenácie a dehydrogenácie. Ale čo to vlastne je? Pri hydrogenácii sa atómy vodíka pridávajú k molekule, čím sa zvyčajne premieňajú nenasýtené zlúčeniny, teda tie, ktoré majú dvojité alebo trojité väzby medzi atómami uhlíka, na nasýtené zlúčeniny, ktoré majú iba jednoduché väzby. Praktickým príkladom, ktorý dobre poznáte, je premena rastlinného oleja na margarín. Tekutý olej prechádza procesom hydrogenácie, pri ktorom sa atómy vodíka pridávajú k jeho molekulám, čím sa stáva tuhým alebo polotuhým pri izbovej teplote. Dehydrogenácia je naopak opačný proces, pri ktorom sa atómy vodíka odstraňujú z molekúl, čím vznikajú dvojité alebo trojité väzby a premieňajú sa nasýtené zlúčeniny na nenasýtené. Tieto procesy sú mimoriadne dôležité v chemickom priemysle a pri výrobe rôznych materiálov od palív až po plasty a farmaceutické výrobky. Ale aké je najdôležitejšie využitie tejto vlastnosti v reálnom svete? No odpoveď sa nachádza v katalizátoroch automobilov a práve tu sa paládium stáva absolútne kľúčovým pre moderný život. Keď šoferujete auto so spaľovacím motorom, palivo v ňom horí. Motor premieňa túto energiu na pohyb vozidla. Avšak toto spaľovanie nie je dokonalé a v dôsledku toho motor uvoľňuje znečisťujúce plyny, ako je oxid uhoľnatý a nespálené uhľovodíky. Tieto plyny sú mimoriadne škodlivé pre životné prostredie aj ľudské zdravie. Ale ako je možné znížiť toto znečistenie?
Tu prichádza na rad katalizátor, zariadenie nainštalované vo výfukovom systéme auta, ktoré obsahuje paládium ako jednu z jeho hlavných zložiek. Keď horúce výfukové plyny prechádzajú cez katalizátor, paládium pôsobí ako katalizátor a premieňa oxid uholnatý na oxid uhličitý a uhlovodíky na vodu a oxid uhličitý. Teraz si vieš predstaviť, aký environmentálny dopad to má. Bez paládia by moderné autá nedokázali tak účinne znižovať znečistenie. Ale význam paládia sa neobmedzuje len na automobily. Je tiež úplne nevyhnutný v elektronickom priemysle. Vieš prečo? Elektronika funguje prostredníctvom elektrických signálov, ktoré musia prechádzať z jednej súčiastky na druhú cez elektrické kontakty. Tieto kontakty musia byť mimoriadne spoľahlivé a nesmú podliehať korózii, pretože akékoľvek poškodenie by ohrozilo fungovanie zariadenia. A práve tu paládium vyniká. Používa sa pri výrobe elektrických kontaktov v rôznych elektronických súčiastkách od smartfónov až po počítače a priemyselné zariadenia. Odolnosť paládia voči korózii zaručuje, že tieto kontakty budú fungovať bezchybne mnoho rokov bez straty schopnosti prenášať elektrické signály. Okrem toho sa paládium používa aj v kondenzátoroch, ktoré sú základnými súčiastkami prakticky všetkých moderných elektronických obvodov. Kondenzátory ukladajú elektrický náboj a uvoľňujú ho, keď je to potrebné, pričom paládium sa používa v ich štruktúrach na zabezpečenie stabilného a dlhodobého výkonu. Ale existuje aj ďalšie využitie paládia, ktoré je rovnako dôležité. Čistenie plynov. Paládium je mimoriadne účinné pri čistení vodíka. Odstraňuje nečistoty a zabezpečuje, že plyn je dostatočne čistý na použitie v priemyselných procesoch a v technológiách čistej energie, ako sú palivové články. Teraz sa možno pýtate, ak je paládium také dôležité a také všestranné, malo by byť v prírode veľmi hojné, však? No, odpoveď je nie. Paládium je vzácny kov, ktorý sa nachádza v obmedzenom množstve v zemskej kôre. Najväčšie zásoby paládia na svete sú sústredené len v niekoľkých krajinách, pričom Rusko, Kanada, Južná Afrika a Spojené štáty sú zodpovedné za väčšinu svetovej produkcie. Rusko je v tomto smere obzvlášť dôležité, pretože má najväčšie známe zásoby paládia a tento kov získava najmä ako vedľajší produkt pri ťažbe niklu. A tak sa v prírode nenachádza v čistej forme, ale v špecifických rudách a jeho ťažba je zložitý a pomerne drahý proces. Tieto ložiská vznikajú prostredníctvom zložitých geologických procesov, ktoré trvajú milióny rokov. A ťažba paládia zahŕňa sofistikované techniky baníctva a chemického spracovania na oddelenie kovu od rudy. Vzhľadom na geografickú koncentráciu týchto zásob v niekoľkých krajinách sa paládium stáva nielen ekonomicky cenným zdrojom, ale aj strategickým materiálom, ktorého dostupnosť môže ovplyvniť globálne politické a ekonomické rozhodnutia. Najmä vzhľadom na jeho kľúčový význam pre svetový automobilový a elektronický priemysel. Váš názor je pre nás dôležitý, takže ak sa vám video páčilo, prihláste sa na odber kanála, ak ešte nie ste prihlásení, dajte like a aktivujte si zvonček s upozorneniami. A ak nám chcete pomôcť vytvárať tento a mnoho ďalších obsahov na tejto platforme, zvážte členstvo a podporite nás na kávičku s syrovým pečivom a budete spomenutí v našich videách. Ak chcete profesionálne rásť alebo si rozvíjať novú technickú zručnosť, naskenujte QR kód alebo kliknite na odkaz v popise a objavte stránku so všetkými kurzami, ktoré odporúčame. A vedeli ste už, že taký dôležitý a všestranný kov sa nachádza vo vašom aute aj v elektronike? Už ste si predstavili, aký vplyv by mal nedostatok paládia na moderné technológie a kvalitu vzduchu, ktorý dýchame? Napíšte mi do komentárov, rád by som to vedel. Vedľa máte dve zaujímavé videá, ktoré by ste si určite mali pozrieť, aby ste si rozšírili vedomosti a uspokojili svoju zvedavosť. Chcete nám prispieť? Dajte like, prihláste sa na odber kanála, aktivujte zvonček a zvážte, či sa nestanete členom kanála. To je všetko, milovníci inžinierstva. Srdečný pozdrav a vidíme sa v ďalšom videu.